Že som Mária Svidroňová alias Mary. Ako Máriu Svidroňovú ma poznajú na univerzite, kde učím a snažím sa teoretické poznatky odovzdávať študentom. Ako Mary však viem, že táto teória nestačí. A práve preto sa už viac ako 4 roky venujem práci s mladými ľuďmi cez tzv. Neformálne a zážitkové vzdelávanie. Rado. Volám sa Rado a mám 37 rokov. Keď som mal 15 rokov, urobil som veľa zlých rozhodnutí a jedno z tých zlých bolo, že som okúsil svet drog, v ktorom som pobudol potom ďalších nasledujúcich 6 rokov. V tom období nebol nikto na blízku v mojom okolí, kto by mi zrozumiteľným spôsobom povedal, že je možné žiť život naplno aj bez drog. Ja som Maťa a som prváčka na výške. No a viem, že u nás mladých sa hovorí ako o kadejakých, ktorí žijú, aby žili a nemajú žiaden bližšie určený cieľ. No a teraz je čas na zmenu. Ideš. Volám sa Ivis a ja som študentkou a nás zase strašia, že bez pracovných skúseností si nenájdeme prácu. To, čo povedali dievčatá, znamená pre nás bod A. Organizujeme preto raz do týždňa prednášku, alebo diskusiu, alebo tréning. Tie témy sú pritom veľmi rozmanité. Máme také ľahšie, ako napríklad cybercrime, alebo aké sú rizika Facebooku, alebo napríklad kam na vysokú školu. No a prinášame tiež aj vážne témy, ako sú napríklad holokaust, drogová závislosť alebo rasizmus. Čiže okrem týchto tréningov na mäkké zručnosti robíme aj tie prednášky, ktoré by sme chceli nahrávať online, hlavne tých významných hostí. Chceme viesť mladých ľudí do bodu B. Chceme byť v ten správny čas na blízku mladým, pri ich rozhodovaní, pri dôležitých rozhodovaní. Chceme byť tým dobrým štepom v ich rozhodnutiach, aby to prinieslo dobré ovocie v ten správny čas. Sme za dobré. Budeme veľmi radi a veľmi vďační, ak podporíte túto našu myšlienku práce s mladými ľuďmi a budeme ich môcť naozaj posúvať z bodu A do bodu B. Ďakujeme.